Dobre. No dávaj, ja už natáčam. Ak sa pasuje si, tak ako to... Kúra, prečo tak ďaleko, heno je lepšie. Zdržím ho. To ja sa topí, nie? Búrka! Zdržím ho. Podriaď mu zrozprávať niečo. Ja mu to vrátim. Zdržím ho. Bože môj, ja nie som normálny, ja nie som normálny, počúkaj, ja potrebujem doktora, ty koľko, chápeš? Ja, môj konarík. Masička nová. A toto je kožuch z tej pravej svine. Pojdem. Jemne, aby si žiadne chodnevi. Nerobe, to je činčila, to je ako drahé. To je najlepšie ako púčiť. Pozor. Všetky môj. Ja mi to dám, ja mi to dám. Ja tu na tom liečaká, ty kúko. No, dá sa to prieči. Prečo vás prikáš? Kapi. Choď pojď ho. Nevidím, čo sa budem. No tak. Nech sa vám umyť. Umyť sa fraškami. Čo mi zasa nejakujú? A čo mám skoč? Bublin. Mrkni sa tam. Dívaj, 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 stoj. Nie. Dá. Dívaj na tú bublin. Držím ju. Máš tam kameru ešte 2 minúty. Ne, zomieram. Ja už som zomrel skoro. Tíma, ja mám odu. Tu, keď sa potápa. Starku, ty kokote. Stará, pani. Starka. Toto ešte raz. Dobre, už teraz vidíš všetko, ty kokote. Odaď, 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 odaď. Úplne prirodzene. Hodíš po mne. Hoď, nech to pies. Ani za Boha. Tu je nízko, hoď. Znajdem, že polári začne okudy aj. Počkaj, ukážem ti. Malá je biela. Ukáž mi ho, zvoň sa, napí. Kúro, fadli to bežne. Pamätáš si na ono? Na pamätám si na Pali Pašteku, hej. Pali Pašteka, ale... Poď ukázať, vykúpať. Nie, vedeli tak. Poď ukázať. Chceme zachrániť Juriho. Tam necho, tam už teba budú raz korene. Poď, kde je Pali Pašteka. Ukáž mi ono. Poďme bežať. Skokoro, členok zakútaný. Ale ak strátiš, ak sa tak si zrobaj. Poď, Dukene, na inú kamienu. Malá je bilaj, počkaj, dám ti malá je bilaj. Malá je bilaj, no ja. Malá. Tak ja si činár ako ja nevčinár, ty kokoro. Dívaj sa, dá sa. Počkaj. Ula! Dobre, ty kokos. Tak to by som nečakal. Teraz sa naučí plávať teta motivika. To vôbec nie je normálne. Nejde to! Ani trochu, ty kokos. Prečo? Čo robíš? Ha ha ha.